Čaute, čaute. Dnes nás čaká gameplay Robbery Boba a ideme na level Seagull Bay 20. Seagull Bay 20. Musíme ísť dolu. Kde je? Tu. Hľada Seagull Bay 20. Takže level. Veľmi jednoduchý. Počujete ten zvuk? Možno, že ho počujete aj tuto v kamere. Také vrčanie toho ucha. Teraz. Tu UFO vždy potrebuje niečo removenúť. No a zaujímavé prečo. Takže späť. Ku polišovi. Neskúsiť čas. Aj koniec teraz dalo UFO, no. Takže sa moc nevydarilo, idem za polišom. Tak. Späť. Fajn. Prečo sú otvorené dvere? Takže ty si idiot. Poliš. Tak. A teraz počkáme, kým poliš prejde. A ideme na register. Samozrejme nejdeme naspäť k UFU. Ideme hore. A tu ma čaká jeden taký poliš. Veľmi zlý naozaj. Jo, nemám rád. Raz som ho síce removal teleport minom, ale nejak mi to nepomohlo. Takže ideme naspäť. Tak. No a to je celé, teraz už len otvoriť. Šken na poliša. Vlastne som mohol už ísť vtedy, keď to ďalto išiel. Prvýkrát, nevadí. Môže sa to skryť. Teraz. Tak a je to. Vidíte, takto sa robí Seagull Bay 20. Je to veľmi jednoduchý level. Ak ho neviete spraviť, tak si pozrite tento let's play. Takže čaute.